Vítajte na našom podcaste, kde sa venujeme cestovaniu, našim zápisníkom pre deti na cesty. A dnes mám špeciálneho hostia, ktorý sa zúčastnil všetkých našich expedícií, ktoré sme s deťmi robili. Takže bol aj v Južnej Afrike, bol aj na Borneu, aj v Thajsku. Kubo, ahoj. Ahoj, čau. Čau. No. Tak povedz nám, ako si sa cítil. Ty si prvýkrát išiel takto do exotiky, keď sme išli v 2013. Prvýkrát, áno, v 2013 to bolo. Bolo to pre mňa, akože mama nám dala také prekvapenie, že proste, či chceme ísť do Afriky, alebo či chceme proste mať nejaký darček doma, že nejakú vec, obyčajnú hračku. Mm-hmm. Sme tak rozmýšľali s bratom, že proste, že čo a jak, a prišiel nám výborný nápad to, že by sme mohli dať ten výlet do Afriky. No a samozrejme tam, keď sme sa stretli ako decka, ako tá partia, čo sme boli, tak za mňa to bolo úžasné proste, že sme sa tam stretli ako partia a vedeli sme... Vtedy si mal koľko rokov? 12. Vtedy som mal 12 rokov. No. Tak si už vedel písať? Písať som vedel, ale akože nejak som zrovna moje písacie schopnosti vtedy ešte nevyužíval, nakoľko som ešte bol mladý a pošetilý. Hej. Pretože ku každej expedícii sme spravili zápisníky, máš ich aj pred sebou, historické. Tú Afriku, tam asi máš tak najmenej toho popísané. Tak prvá cesta bola do Juhoafrickej republiky, kde ste mali zápisníky. Teraz tu ja tiež pozerám, čo som vám tam napísal v tej vedomostnej časti. Uh-huh. Aký rozdiel medzi leopardom a gepardom? Toto keby som ťa skúšal. Tak mínus. Akože veľkú peťku by som možno ešte trúfal si vymenovať. Pamätáš si, čo patrí do veľkej peťky? Viem, že tam bol bivol, tam mi zdá. Bol tam lev, gepard, slon. Leopard. Nie gepard, ale leopard. Leopard, sorry. No a to nosorožec. Ja by som trúfil povedať, že žirafa, ale potom si povedal, že učili ste sa to v škole? Toto sme sa vôbec neučili v škole napríklad. Takže dávalo to nejaký zmysel. Toto áno, toto určite dalo zmysel, že človek nadobudol také, že extra informácie. Čo máš také najväčšie zážitky z tej prvej cesty po Južnej Afrike? Z Južnej Afriky, no taký najväčší zážitok, čo mám, tak je to, jak sa mi strašne nechcelo ísť na Stolovú horu hore, čo sme išli na večer. Ja som strašne sa tam chceli skúpať do Atlantiku. A vyliezli sme hore, mali sme tam, sa mi zdá, že hodinu sme tam boli a posledná lanovka išla dole. No a mne tam uletel lístok. Na Stolovej hore, proste na mesto. A sme 2 dní čakali pod Stolovkou, že kým zídeš dole. To zase nie, hej, ale v zásade tam išlo o to, že proste ja, jak som bol nahnevaný na to, že sme nešli k vode, k moru, že proste som sa chcel kúpať v Atlantiku, tak išli sme na Stolovú horu a ja som držal lístok, som sa tam tak zmorene prechádzal a zrazu zafúkal vietor a bolo po lístku na lanovku. Tak teraz to povedať s malou dušičkou máme, ktorá vtedy už bola taká naštartovaná celkom, takže to bola celkom zábava. No a ešte také zážitky, čo mám... Tak... Vy ste sa potom kúpali v tom... Presne, my sme išli na ten najjužnejší cíp, mys Dobrej nádeje. Hej. Tam sme išli. Strelkový mys je najjužnejší, ale mys Dobrej nádeje je... Aha, áno. Išli sme vtedy na ten mys Dobrej nádeje a tam sme vtedy, keď si pamätáš, sme išli tými autami. Sa šoferovali, sa mi zdá, že 2 auta. A jedno auto išlo dopredu a druhé auto, teda nás konkrétne nejako odrezali opice. Neviem, či si pamätáš tie orangutany, alebo čo tam bolo. Paviani, áno. Áno, paviani. No a oni tam proste v zásade vyskakali na auto a stáli na ceste a sa tam tak škrabali a potom tak flegmaticky tam sedeli, pozerali sa na nás a keď sme sa chceli pohnúť, tak mi začali skakať po kapote. Neviem, ty si tam bol s nami? Ja som šoferoval to auto. No, tak potom si pamätáš určite, no. Tak my sme z toho mali veľkú zábavku, no a ďalej, jak sme išli, tak sme teda mali nejakú, neviem, koľko sme išli na ten južný bod, sa mi zdá, že hodinku pešo to mohlo byť, plus minus pol hodinku, nejak tak. Prešli sme tam, no a nás tam obehli nejaké emu, tam behali. To bolo super, že to bolo vo voľnej prírode proste. To sme boli, ešte sme sa išli Išli sme sa pláviť do Falošnej zátoky. Áno, tam. A tam sú biele žralky, boli sme na Seals Island.
Áno, presne. To bolo, ale to sa mi zdá, že to bolo ešte predtým, že deň predtým alebo deň potom. Teraz som bolo to po ceste. Po ceste to bolo, no tak predsa len. Ale to sme ráno v zásade zvládli, lebo to sme vtedy išli pozrieť tie tulene, čo sa tam sa mi zdá, že kúpali aj s tučniakmi. To sme na takej loďke išli a že tam bola možnosť aj vidieť, že veľryby, ak sa vyhadzujú, len to už sme nejako nezachytili vtedy. Už sa nevyhadzovali. Tak. Ale kúpali sme sa tam vtedy na tom mise Dobrej nádeje. Áno, 14-stupňová voda. Áno, vlny jak delo, akože to bol, že extrém, ale zase stálo to za to, spomienka zostala. No a tu pozerám do toho tvojho zápisníku, čo perly, ducha, že ste videli žirafu, že vyzerala ako kôň, ale celkom inak. Áno, to sme si s kamošom proste tam len popísali nejaké také zápisky. A tu máš poznačené, že tých pštrosov ste videli. Áno, tak... áno, to som poctivo už teda zapísal. Oceňujem a vidíš, keď sa k tomu vrátiš, aj teraz pred tým, ako sme začali nahrávať, si to listoval, je to pre teba taký... Človek sa nasmie, lebo sa presne podozveda sa veľmi nové veci, na ktoré si len tak nespomenie, keď takto v zásade si len spomenie na to, že je človek v Afrike, že bol v Afrike a že videl proste... A boli tam nejaké zvery. A že tam boli zvery. No to je všetko, ale presne ten zápisník je na to, že proste takto to oživí tie spomienky a plus ešte keď sa dohľadať nejaké informácie navyše, tak proste stačí len toto otvoriť. My transformujeme tento zápisník, a to sa volá môj africký zápisník. Budeme mať, okrem toho, že ideme do hôr, ideme k moru, ideme na safari, kde bude pomenovaná nejaký ten potravinový reťazec, ako vyzerá, budú tam najkrajšie alebo najlepšie národné parky po svete, aby sme vedeli, že kde čo môžeme vidieť. My sme boli v Pilansbergu. Názov si nepamätám, ale... Bolo to pri Sun City. Áno, to už viem. Áno. Však odtiaľ mám v zásade aj toto. Tu na takúto peknú spomienku. Okay. To je ten rezort, sa mi zdá, že tam, kde sme boli v tom na safari. Tam sme spali, tam aj v noci, alebo ani nie, že v noci, ale si pamätám, že oni niekedy tam mávali aj také, že sa im levy prechádzali pri rezervácii, že to bolo také celkom zaujímavé. Neodporúčajú veľmi silno vychádzať večer. Áno. Už levy vychádzajú na lov. Áno. Ale my sme tam vtedy skoro ráno vstávali a my sme zrovna kvôli tým levom, že jak sa z lovu budú vrácať, tak sme vtedy o 4:00, či kedy sme vstávali. Môj zápisník z Bornea bolo z druhej cesty. A myslím, že tu som čítal, že ste ma chceli utopiť. Áno. Bolo tam tretí deň, keď sme v zásade leteli už z Kuala Lumpur. Ono to bolo síce troška kratší výlet, toto si pamätám, že na 10 dní sa mi zdá, že sme tam boli, alebo na 11. Keď sme prišli do Kuala Lumpur, tam sme v rámci Kuala Lumpur pozerali všeličo ten prvý deň. Pamätáš si asi na tom 4. najväčšom vysielači sme boli sveta. Boli sme tam toho pitona pozrieť veľkého. Toho jediný ja a Maťo sme ho nechytali, lebo my proste akože strach z hadov extrémny. No a samozrejme potom sme išli na ten okruh na Sepang a potom sme teda leteli do toho Sandakanu. No a v Sandakane sme, to už ešte z Afriky sa mi zdá, že trvalo, že na ramena a také tie vojny medzi sebou, že proste, že spodní len držali, jak hluchy dvere a už išli. A sme sa teda naťahovali. V tej Afrike tam si pamätám na tvojho brata. On mal koľko rokov, keď sme tam boli v Afrike? Bracho je 2005, no 8 rokov mal. No ani nie, 7 ešte mal vtedy. 7. Lebo keď som s ním hovoril, s Maťom, tak mi hovoril, že nevie písať. Takže on ten zápisník si nepísal. Áno. Ale... Ja už som si nepamätal, ale spätne som sa dozvedel, že bol tak v strese, že som mu povedal, že... Mladého chlapca si donútil obhryzať si nechty. Samozrejme akože v úvodzovkách, lebo bol nervózny z toho, že ty si mu povedal, že ja ti to skontrolujem cez leto. Keď prídem, tak sme si dali presne tú stretávku po Afrike cez leto na Maťové národky a ty si kontroloval zápisník, ale teraz si nepamätám, či ho mal dopísaný alebo nemal. Mal tam niečo dopísané, lebo keby opisoval od teba, tak tam moc to... Mal niečo, hej. Mne sa strašne z tej Afriky, hovorím, jak už som spomínal, ľúbili tie fotografie, čo sme robili a tú súťaž tých fotografií, však tam tá fauna, flóra, tam to bolo akože, tam sa to len žilo na dobré fotky. Aj v botanickej záhrade pri Kapskom meste. Áno, tam sme tiež boli, hej, tam to bolo veľmi pekné. No a v Sandakane sme išli pozrieť orangutany.
Áno, tam sme Potom sme sa plavili po rieke a išli sme k domorodcom. To bolo, sa mi zdá, že v Sabahu, nie? Sabah to bol? Áno, to je štát. To je štát, aha, jasné. Malézia sa delí na peninskú a ostrovnú časť a Sabah a Sarawak sú na Borneu. Jasné. V Indonézii sa volá Kalimantan. Takže tieto, vidíš, to ste sa učili v škole, nie? Toto vôbec, absolútne. Toto ale bolo, že mimo absolvoval si našu expedíciu a tam si sa to dozvedel. Tam si stál na tom Sabahu. Tam sa človek podozvedá. Najzaujímavejšie, čo mi z toho bolo, tak na Borneu, jak sme sa teda plavili s tými loďkami, jak už si spomínal, u tých domorodcov, jak sme boli, ale tými loďkami to bolo super, že to bola taká riečka a tam boli aj krokodily, sa mi zdá, had tam visel zo stromu. Áno, a ešte tam boli kahau nosatý tam bol, áno, tí sa veľmi hambia. Tí sú takí, že to uvidieť ho spredu, to nám vtedy spomínali, sa mi zdá, že to je že vraj veľmi vzácne, že oni sa často otáčajú, že oni sa hambia keby za to nos veľký, čo majú osvotný. Toto isté má aj môj syn, ten zážitok, že nám ukazoval zadok, on to vtedy hovoril, a to bol ten alfa samec, ktorý sa otočil, aby strážil svoju tlupu. Áno, presne. A vy ste ako deti to interpretovali tak, že sa hambil. Áno. Teda ja som si to tak pamätal, že sa hambil, hej, pričom teda asi očividne, hej. Ale tuto na zadnej strane obálky máme Rafléziu. To si pamätám. To viete zo školy? To nevieme zo školy. Ale je to najväčší kvet na svete. Áno, najväčší kvet na svete. Aj sme ho videli kvitnúť. Áno, ale 2 metre sa mi zdá, že má priemer. Meter 20, meter a pol môže mať. Tak som možno prehnal, dobre. Ale je to najväčší kvet a kvitne len pár dní do roka. Ešte čo si pamätám, tak jak sme boli na tých loďkách, tak tam bol Maca Grésus, tá opička, tie opice menšie, aj vo Štvorici po opici to bolo, keď si pamätáš, v 2. Tak tam oni pravidelne, keď sme ich videli, tak oni sa tak oberali navzájom. Hej. A môj brácho vždycky, keď na tatka vyliezol na niekoho vysokého, tak on tak ťahal za vlasy a to úplne vyzeralo rovnako. Tak vidíš, Darwinová teória je potvrdená. V zásade áno. Tak v tom bornejskom zápisníku si mal toho zapísaného viac? Tam už oveľa viacej, hej, lebo som si uvedomil, aj by som si trúfal povedať, že v priebehu toho roka to, že som si to nepísal, ale proste ten zápisník je na to, aby si tam človek písal, aby si tam memoroval veci. A ryby máš napísané správne? No, chvála Bohu. Ale vyrobiť s mäkkými? To už je trošička horšie, samozrejme. Úžasné, takéto, keď si to otvoríš. Jasné, to je úplne perfektné. Mňa čo napríklad tu mám úplne typický voľný deň. Celý deň sme sa kúpali a večer šli na trhy. Krásny deň, proste mali sme 7. deň pred sebou, tam tedy síce brácho ochorel, čo mi bolo celkom ľúto, ale tie trhy si pamätám. Ja som mal vtedy, že extrémny strach zo sliepok a my sme tam predávali ryby, kraby a všeličo, morské plody proste a to tam varilo na grille. Teraz tam chodila sliepka, zvyšky sa hádzali na zem a sliepka chodila medzi nohami, tak ja som tam potom sedel takto v takom tureckom sede na tej stoličke, tak to je tiež celkom taký príjemný zážitok. Ale určite by som sa tam chcel ešte raz vrátiť zrovna do Malajzie, lebo to bolo pre mňa také veľmi zaujímavé. Ale hneď vedľa sme boli ďalší rok v Thajsku? Áno, v Thajsku v roku 2015. To bolo 2015, 10 rokov dozadu? No. Už to je 10 rokov. A tu máš toho napísaného asi najviac. Áno, do Thajska som sa veľmi tešil, lebo proste to je to Thajsko, každý hovoril o Thajsku. A my sme to Thajsko mali ešte tú šancu vidieť, si myslím, že tak nie moc komerčne, ale aj také tie časti Thajska, ktoré nevidí človek len tak. My sme tam mali program taký, že rodičia išli pozrieť Kráľovský palác a my sme namiesto toho išli na tú krokodíliu farmu. Áno. Lebo v Kráľovskom paláci je zbytočne teplo. A my sme sa o tom bavili, my sme si rozprávali, hlavne v Malajzii sme si hovorili aj o rôznych filozofiách, ktoré vo svete sú, pretože v Malajzii je to mix. Tam je väčšie množstvo, sa mi zdá, že moslimov, ale aj hinduisti. Hinduisti, moslimovia. A to sú budhisti v Thajsku, sa mi vidí. Aj kresťania sú. Akože, ale takže primárne, že čo tam je. Primárne v Thajsku bolo buddhizmus, takže aj o tom sme si hovorili. Áno, tak to bolo celé to duchovno v rámci toho Thajska. Mi to prišlo oveľa viac spirituálnejšie,
ako napríklad v tej Malajzii. Lebo v Malajzii to bolo také, že bolo tam cítiť taký ten... Všeho chuť. Takú tú všeho chuť, presne, hej. Že to bolo také dosť pestré. Tu mám veľmi peknú spomienku, ja som ti chcel na toto odkázať, na stranu 40, kde máme spomínané ovocie durian. Hej, toto aj čo Matej je zakázané otvárať, no. Matej napísal môj syn, že mu nechutilo a ty to máš, že chutí ako benzín. Áno, že chutí ako dieťa benzín. Si toto zapísal. Ja neviem prečo, proste viem, že Adam, jemu tam z toho prišlo až zle, z toho ovocia. A že sme to nemohli otvárať, sa mi zdá, že tam sa to v MHDčke sa mi zdá. Že MHDčke na hoteli. Že na otvorenom priestranstve to len môže človek otvoriť, lebo že to strašne smrdí. A ono to fakt akože dosť smrdelo, ale neviem, mne to pripadalo chuť jak benzín, neviem prečo, proste som to povedal. Výborne, lebo to je pohľad teba ako dieťaťa, teraz keď už si dospelák, tak si... Určite by som to ináč mal znova ochutné, že či to bude mať stále rovnakú chuť, alebo či si nám to nenamočil do benzínu. Matej syn ten hovoril, že, alebo mal napísané, že mango mu nechutilo a teraz je do neho zblázený, takže ono sa to mení. Tak to chute sa menia, určite, to áno. Ja som napríklad v Thajsku som veľmi prišiel na chuť sushi. Že tam som proste chutnal sushi a také tie morské plody už som proste zrazu mal rád. Že tam to bolo úplne, že iná chuť. A celé to bolo také úžasné. No výborne. Takže tak, no a mám odtiaľ veľmi peknú spomienku z potápania. Čo sme teda boli. Tam sme... Si bol prvýkrát som bol vtedy prvýkrát sa potápať. To si mal 12 rokov, to už môžeš ísť pod hladinu. To som mal viacej rokov. Ale po 12 rokov. Po 12 tak môže, jasné. Takže kvôli dekompresii. Ja som aj tento tu na takýto som si doniesol certifikát ešte. Takýto, čo tu mám. Prvý ponor. Prvý ponor, áno. To bolo 4. marca 2015. No. Takže tak, tam sme mali tie dva ponory, jeden ten cvičný sme išli dole a potom sme už išli ďalej pozerať podmorský svet. Tam som vtedy mal celkom interes toho, že či náhodou tam budú že žraloky alebo čo. Som sa spoliehal na to celkom, že snáď vedia, kam nás berú. Takže čo by si odporučil ľuďom, ktorí možno zvažujú alebo ktorí by chceli niečo takéto využiť? Má to zmysel? Určite by som im to odporúčil, nakoľko keď si to, či už ako deti, teda predpokladám, že určite deti si to kúpia, tak že by to kvázi bolo pre nich také za 10 rokov, také zadozučinenie a také otvorenie jednak vedomosti, keď sú deti a druhák by to bolo také spríjemnenie toho spomínania na tie dovolenky. Zápisníky, ktoré sú momentálne k dispozícii pre deti, majú naučnú časť a z tej expedície v Thajsku vznikol zápisník Ideme k moru, kde sú všetky tie témy, čo ste sa vy mňa pýtali, tak ja som si ich dal sem. Ty si ho tiež myslím, že videl? Alebo... Áno, už si mi ho sa mi zdá, že ukazoval, ale áno, to som vtedy hodnotil by som to tak, že to bolo presne to, čo sme sa v zásade rozprávali, keď sme boli pri mori. A aj také veci áno, aj toto s tým vajíčkom napríklad. Čo ponárali, že v zásade tá hustota tej slanej vody je oveľa inšia ako normálnej vody. Takže ja som sa snažil dať do týchto nových, ktoré sú momentálne k dispozícii. A dajú sa zohnať na našej stránke www.letsgokids.sk. Let's Go Kids je názov celého tohto projektu, ktorý by mal podporovať deti práve v tom, čo sme robili, poznávanie, zapisovanie a tým pádom keď sa spätne k tomu vrátiš, tak je to oveľa viac, ako keď si prezeráš. Jednoznačne, lebo proste to je to, čo mi dalo najviac fakt, akože tie zápisky tu zabudol som na buddhistický kláštor, z ktorého vôbec nemám že fotku ani nič, ale tu som si to, predvčerom som si to listoval, som sa tu dozvedel v deň 3 napríklad, že mi zdá, že boli sme ešte predstavení strašne, neviem, ani sa to nedá prečítať, popravde, pardon. Je to tak, ako si vtedy vedel, tak si napísal. Áno, samozrejme. Tak, ako som vedel, Y-ny mekčenie a presne takto ani neviem teraz čítať. No, ale v zásade išlo o to, že som si pamätal veci skrz to, že som si to zapísal, nie skrz to, že som si spravil záber. Že toto mi to viac otvorilo, jak niečo, keby si otvorím nejakú fotku od niekadiaľ. Dobre, teba to ešte ovplyvnilo a dosť výrazne, ale o tom
si povieme v ďalšom podcaste, ktorý si zaslúži pozornosť, pretože teba to ovplyvnilo profesne. Profesne, áno, celé toto. Veľmi. Takže, Kubi, ďakujem veľmi pekne, že si prijal pozvanie do tohto podcastu a môžeme sa tešiť na tvoje rozprávanie o tvojej životnej ceste, ktorá sa ukázala práve týmto cestovaním. Áno, presne. Ďakujem veľmi pekne. Veľa šťastia. Ďakujem.